si počujete určite ten rozdiel, kto z vás takedy ako dieťa jazdil na ČZ-ách, na starých javách. Toto nie je štvortakt, ale je to dvojtakt DKV 250. Naozaj veľmi pekný, podarený stroj. Pre motorky, ktorú uvidíte za chvíľku. Je to naozaj nádherný Sundab 750. Tieto motorky majú niekoľko špecifík oproti bežným motorkám, majú tiež má teda aj sidecaru, ale táto má jednu zaujímavú charakteristiku. V skutočnosti má táto motorka zadný náhon na obidve kolesa. To znamená, nie je to jeden, práve po skúsenostiach aj z vojnového zbrojenia sa dostala 1938. V skutočnosti BMW R71. Motorky BMW rady R71 až 75 boli prvé motorky vyrobené na svete, ktoré mali teleskopické odpruženie predného kolesa. Takže aj značná vylepšenie komfortu pre samotného vodiča. Už sme samozrejme pri rýchlejšej jazde motorka, dajme tomu, neodskakovala pri použití setkáry, to taký problém nebol, ale pri použití samostatnej motorky to trošku problém bol.